بصدر. Starších, starých pracovníkov, ktorí ste tu, ale aj mladí.
Štěstincem sa prežívali chvíľu oslavy, 130. výročia, ale chvíľu pre všetkým s Ježišom Kristom spojený s ďakou za naši hasičov. Pane, nie som hoden, aby si vošiel do môjho
v tú hodinu jeho sluha zdravil. Keď potom Ježiš pošiel do Petrovho domu, videl, že jeho testina leží v horúčke. Dotkol sa jej ruky a horúčka ju opustila. Hneď vstala a obsluhovala. Keď sa zvečerilo, priniesli k nemu mnohých posadnutých zlými duchmi a on slovom vyháňal duchov a uzdravoval všetkých chorých, aby sa splnilo, čo povedal prorok Izaiáš. On vzal na seba naše slabosti a niesol naše choroby. Počuli sme slovo Pánovo. Pre miesto, ktoré pochádza, urobíme
každý deň po príslušníka, ktorý nosí uniformu. Dobro Bohu. Sme tu na posvetkom a krásnom mieste. Tu prichádzajú takisto ľudia, prosím o pomoc, prosím o pomoc aj za ľudí vo vašom poslaní a povolaní. Lebo tu neprichádzajú na radosných chvíľach. Krstných detí, na doby, na Vianoce, na Veľkú noc, Slovášice, ale prichádzajú tu bolesti. Prosím, každým určitým spôsobom, záchrannou stanicou, každej farnosti. To je svoj. Lebo tu sa radujeme, ale tu aj plačeme. Tu hrdo stojíme, ale aj pokorne plačíme. Ktorí sú tu pripravení a chcú pomôcť. Tá hlavná
spolúčasť, či už je to organizovanie plesov, či už je to možno nejaká tá zábava hasičská, či sú to jednotlivé športové aktivity, ale aj duchovné, kedy mnohokrát práve hasiči tvoria počas veľkonočných sviatkov tú hlavnú časť strážení v hrobe Ježiša Krista pri rozličných procesiách, kedy ich uniformy, helmy zdobia práve tú cestu, kde kráča Kristus v podobe Eucharistie. Vaša účasť je aj pedagogická, lebo máte medzi sebou mladých ľudí, ktorých privádzate hasičskému športu, privádzate ich do svojho spoločenstva, dobrovoľných hasičov. Ale zároveň aj vystupujete ako vychovávate, lebo každý malý chlapec, keď vidí hasiča, to je prežitko hrdinu. Keď vidí hasičské auto, ja, keď som bol mladý, aj ostatné deti, každý chcel byť hasiča. Keď vás, drahí bratia hasiči, aj drahé sestry, vidia mladí, malé deti, tak u vás vidia naozaj svoj vzor. Preto je vašou úlohou, aby nielen pri zásahu, pri slávnosti, uniforme vás nikto vnímal ako hasiča, ako sú ideály, ale aj v bežnom živote. Je veľký záväzok byť príkladom, nie pohoršený, ale postupný. A dnešný svet, príklad hrdinstva statočného muža, plného činu a lásky a pomoci povedať, to sa nám totiž vytráca. Pohľad na dobrého, statného, pracovitého muža je už mnohokrát a na mnohých miestach na Slovensku výmusti. Toto je vaša úloha. Aj tu, v tejto farnosti, v tejto obci. Každá vec je pomoc. To ďakujem. Neodmysliteľne patrí nielen vám, ale aj tomu podpornému týmu, ktorý máte. A to sú vaše rodiny, vaše manželky, vaše otcovia, matky, vaše deti. Lebo tí musia mať znamenú bezbyvosť, tí musia byť ochotní ponúknuť váš čas, voľný čas pre rozličné záležitosti nielen pomoci, ale aj kultúrne, náboženské a ostatné diania. Takže, ak ste tu, drahé ženy a deti a rodiny, Pán Boh vám dal, že si to ohľadujete, že niekedy človek zatkne zuby a povie mu tak oči, teda veľmi sa tým mladým pomôž. Je to dobrá pobeda rodiny. Mať v svojom svete človeka, hasiča, ktorý chce pomáhať. Pán Boh zlá. Dovolím si povedať na trošku humorný príbeh, ktorý sa odohral správne každodobne vedie, kde hlavne, kde sa to nedá definovať, kde možno aj poznať. Vypukol vo veľkej firme požiar, rozdielo, že dôjde k neskutočným finančným stratám. Samozrejme, je zavolané profesionálne zložky, to je dosť štát, plánovalo sa ako zachrániť celá taktika. Pri takýchto zásadoch majú zavolené všetky zložky, všetky záchrany dobrovoľného zboru. Takisto by to mali aj miestny dobrovoľný zbor hasičský. Čo robili, akúkoľvek techniku použili, nedarilo sa uhasiť epicentrum požiaru. V tom vzdialení počtu sirén bola práve miestny dobrovoľný hasiči letia veľkou rýchlosťou, bez brzdenia, rovno do areálu, až k miestu, naozaj je ten požiar, odkiaľ vychádza. Vyskakali hlavy, začali hasiť, robili všetko preto, aby zachránili vlastné životy a samozrejme samotnú firmu. Podarilo sa. Uhasili epicentrum požiaru. Slávnosti, či monza, čierne, špina,
o pár dní bola slávnosť, kedy majiteľ firmy sa chcel poďakovať. Zobral šek a vypísal som 100 000 dolárov práve dobrovoľným hasičom, miestnym dobrovoľným hasičom. Ako poďakovať? Lebo straty, ktoré boli mu najvyššie. A keď odovzdával veliteľovi tento šek, tak prvá otázka znela, čo si za to kúpiť? A on práve jednoducho, no dáme si opravdu nezrie. Čo ste si nebolo práve? Drahí bratia a sestry, ja vám prajem, aby ste mali vždy dobre prezidenté. Krásne vnášenie, ktoré tu máte, ak to posledné môžem povedať. Aby ste mali vždy dobre chuť pre dobrú vôľu. Ľudia dnes sú zvyknutí ďakovať. A mali by. A mal by tým plnivosť. Nie sú zvyknutí. Jediné, čo vás môže tešiť mnohokrát, a to aj profesionálni a dobrovoľní, viete, že to je ten pocit, že som niečo dobre spravil, že som zachránil život, že som zmenšil škodu. Ten dobrý pocit tu v srdci, lebo to srdce, tá duša, cestuje aj na hore. A toto si nesieme, to je ten najcenejší pokoj. Neviem si predstaviť, aká suma by bola veľká pre človeka, ktorý zachráni život, aby ho zabral. Ale viem, že toho slovo ďakujem a úcta k vašej práci, vašom poslaniu, dobré brzdy, chuť do práce, veľa síl, dobrej kondície, ale predovšetkým úspech pri každom zásahu. A nech vás všemohúci Boh na príhovoru nášho nebeského patrona svätého Floriana sprevádza pri každom výjazde. A ako sa to vždy vie povedať, povie sa to, to je bližšie, o to vážnejšie, aby ste sa z každého zásahu a výjazdu vrátili vždy domov k svojim rodinám, živým zdravím. Drahé sestry a bratia, drahé sestry a bratia asickej službe, učeníci vydali obdivuhodné svedectvo života viery. S ďakčnosťou prednesme svoje prosby.
vyvolal všechny tělesné muky a získal vědět vítězstva skrze Krista i nášho Pána. Amen. Pán s vámi. Thank you.
hospodine, blažený nádeje na príchod nášho spasiteľa Ježiša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si podal svojim apoštolom, pokoj Vám zanechám, aby svoj pokoj Vám dám. Nie len na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a vo svojej volejnosti udali pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánu, nech je vždy s Vami. Dajte si znak pokoja.
stajú v mojej súčasti. Chcem poblahoželať teda tomu vášmu výročiu, 130. výročiu založenia dobrovoľného hasičského zboru, aby ste určite ako aj vaši predkovia boli napojení na Boha a preto dokázali naozaj tú dobrú vôľu si zachovávať, tak aby aj to vaše spojenie s Bohom pretrvávalo a stalo sa takou zárukou tej života schopnosti aj do budúcna.
Otca i Syna i Ducha Svätého. Boh prameň každého dobra, nech je s vami všetkými. Všetky veci, čo Boh stvoril a udržiava, všetky udalosti, ktoré sám prozreteľne riadi, aj diela ľudí, ktoré sú dobré a vedú k dobru, toto všetko pohyna srdcia i ústa veriacich, aby velebili Boha, pôvodcu a prameň každého dobra. Týmto našim slávením vyznávame vieru, že tým, čo sa boja Boha a milujú Ho, všetko slúži na dobre. Nepochybujeme, že treba vždy a vo všetkom hľadať Božiu pomoc, aby sme sa primkli kvôli nášho Otca a v Kristovi mohli všetko robiť na Božiu slávu. Modlíme sa. Všemohúci a večný Bože, Ty si stvorený svet podriadil ľuďom, aby si vzájomne prejavovali službu lásky, prosíme ťa, dobrotivo vyslíš naše prosby, ktorými vyznávame Tvoje požehnanie. Na tých, ktorí budú používať túto hasičskú techniku pre svoju potrebu, pre záchranu majetku a životu blížneho svojho. Aby ťa stále uznávali ako najvyššie dobro a svojich bratov sprevádzali úprimnou láskou skrze Krista, nášho Pána. Hasičské družstvo, pozor! Za mnou pochodom chod!